Určite ste si raz za život niečo želali. Možno to boli peniaze, možno to bol úspech, zdravie pre niekoho z vašeho okolia, alebo ste si želali, aby ste sa niekomu páčili, aby vás miloval najviac na celom svete. A presne o tom je horor Obsession, po slovensky Posadnutosť. Dlho som asi nemal taký pocit z nejakého filmu, že som o ňom rozmýšľal cestou domov, rozmýšľal som o ňom, keď som sa zobudil a mal som potrebu na ňo natočiť nejakú recenziu a porozprávať sa s vami o ňom. Horor Obsession nie je iba taký obyčajný horor. Pre mňa to je naozaj majstrovské umenie, nie sú tam žiadne klišé jumpscary a napätie sa buduje naozaj perfektne. Ale poďme si najprv všetko bližšie o tomto filme povedať a potom si rozobrať samostatné kúsky. Vo filme sledujeme mladého chlapca Beara, ktorý je taký nesmelý, má taký smutnejší život z toho, čo som akože pochopil a páči sa mu Nikki. Nikki je jeho kolegyňa, chodia spolu na nejaké kvízy, na nejaké veci, trávia proste spolu čas a tak nejaká tá prirodzená chémia z Bearovej strany sa tam ukáže. Ale ako som hovoril, Bear má taký smutný život a nevie veľmi komunikovať s tou Nikki. Tak jedného dňa nájde v nejakom obchode One Wish Willow. Takú hračku, kde poviete, čo si želáte, zlomíte to a to sa vám splní. On pôvodne to chce dať Nikki, pretože jej sa stratil nejaký kryštálový náhrdelník, spadol jej do drezu a chce jej to dať. Potom nejak oni sa vlastne rozprávajú, on ju odvezie domov a chce jej povedať, že k nej niečo cíti. Ona už odchádza asi trikrát sa ešte vráti, že čo si povedal? Potom ona sa ho ale spýta, či sa mu páči, či ju chce. On ale bude taký, že tak ona odíde, to ani nasraná, lebo jej nič vlastne nepovedal. V tom momente on si povie, že serem na to, zoberie tú tyčinku a povie, chcem, aby ma Nikki milovala najviac na svete, zlomí to. Tu ten film začína byť neskutočne creepy. Do tohto momentu som si hovoril, že kurník, na čo to ja kúkam na nejakých akože vysokoškolákov, ktorí sa kamarátia, nie je tam žiadny nejaký strašidelný faktor, nie je tam žiadne budovanie napätia. A hovoril som si, že OK, to bude zase niečo také psychologické, že to nebude veľmi scary, že opäť ľudia prehnali, pretože o tomto horore sa hovorilo ako najväčší horor roku, fakt jeden z najlepších. A to som už počul kopukrát, napríklad Longlegs, ja neviem ako vy, ale mne Longlegs sa vôbec nepáčil. Potom tu máme Conjuring 4, ktorý ja nedávam už tie nové Conjuringy, mne sa vôbec tiež neľúbil. Bolo tam neskutočne veľa klišé, stupidný scénar, stupidný príbeh a tak som bol dosť skeptický, že OK, zase ideme vyspevať nejaký horor, ktorý bude totálne hovno. No ale opak bol pravdou, pretože ako som vravel, on to zlomil, bolo ticho a zrazu bol iba záber, jak tá Nikki už stojí vo dverách. Tu je neskutočná práca s tieňmi, neskutočná práca so svetlom a kamerou, pretože tu Nikki nevidíte úplne vždy. Ona vždy tak stojí nejak tieni. Vidíte jej iba svietiť oči. To je na tomto najviac creepy. V tomto filme nepotrebovali žiadne monštra, žiadne nejaké nadprirodzené prvky. Funguje to neskutočne na tej herečke. Konkrétne ide o Inde Navaret, ktorá to zahrala neskutočne. Ona, ak nevyhrá za tento film Oscara, nepozerám už Oscary. Tento výkon bol podľa mňa jeden z najlepších ženských výkonov, aké som videl. Pre mňa to bol výkon, ako keď som pozeral Jokera. A Joaquin Phoenix zahral toho Jokera fakt zlomene a bolo to úžasné. Takto som sa cítil pri nej. Takže herecké výkony si môžeme odfajfknúť, že boli naozaj úžasné. Tak ako som aj hovoril, môžeme si aj odfajfknúť práca s kamerou a svetlom. Pretože vždy v tých záberoch, keď sa ukáže tá Nikki, je to skľučujúce, je to hnusné. A ona postupom toho filmu sa vlastne tak mení. Jej začína prepínať viac a viac. A vtedy si uvedomíte, že kurník milovať niekoho najviac na svete môže znamenať presne toto. A ja na tú vetu teraz kúkam úplne inak, lebo ja sa bojím. Taktiež jumpscary neboli vôbec klišé. Pri jednom momente, nebudem vám hovoriť kedy, lebo nechcem vám to spoilnúť, som sa zľakol tak, ako keď som niekedy točil Five Nights at Freddy's. Prisahám, že som bol
tak blízko od toho, aby som vykrikol, ako na tomto klipe. Podskočil som, normálne som takto objal frajerku, že v ten moment som sa až ja bál, čo sa tam deje, bol som v šoku z tej scény a toto sa mi pri horore asi nikdy nestalo. Videl som nespočetne veľa hororov a začínam mať problém s tým, že už sa takmer pri hororoch neviem bať. Jasné, niekedy ma tak mykne proste, zľaknem sa prirodzene, ale nie je tak, že skočím a takmer začnem kričať na celé kino. To, že ten film bol naozaj úžasne natočený, úžasne napísaný, nie je jediná vec. Tento film, prosím, režiroval Cory Barker, ktorý prednedávnom bol ešte údajne youtuber. On natočil aj nejaký mini YouTube špeciál za $800, ktorý bol veľmi úspešný a tak dostal asi od Blumhouse palec hore, že môže urobiť aj toto. A keď sme už pri tých rozpočtoch, tento film mal rozpočet 800 alebo až do $1 miliónu. Za $1 milión alebo nejakých tých 750 000, 800 000 natočil túto pecku. Poviem vám takto, tento film už zarobil v kinách takmer 300 miliónov. Je tam nejakých $286 miliónov. 286 krát znásobil rozpočet tohto filmu. To presne o tom hovorí, že to je neskutočná pecka a že v dnešnej dobe už nepotrebujete mega rozpočet, ale šikovný tím, perfektný scénar a námet, dobre napísané postavy a skvelé úžasné herecké výkony. No a v dnešnej dobe natočiť takýto film je už veľmi ťažké, pretože horory sú podľa mňa najľahší a najlepšie zárobkový žáner v dnešnej dobe. Reálne stačí vám trochu strašidelnejší horor s klišé zápletkou, s klišé jumpscaremi a ľudia na to budú chodiť. V dnešnej dobe sa podľa mňa chodí najviac na horory, to môžeme vidieť aj na box office, kde rozpočty a tržby majú najväčšie podľa mňa horory. A o to viac je podľa mňa toto úspech, že tento horor vyšiel z toho davu a ukázal, že aj takto sa dá natočiť dobrý film. Osobne si myslím, že naozaj mohlo by to ísť aj na nejaké Oscary. Hudba v tomto filme bola úžasná. Vždy, keď sa začala tá zvučka alebo nejaké tie zvuky, ja som mal zimomriavky. Ja som sa prvýkrát neskutočne bál pri horore a mal som problém s tým ho pozerať. Vždy, keď tá herečka bola na scéne a nejak kričala alebo niečo robila, hoci len stála a pozerala, to bolo hrozné. Preto určite film si choďte pozrieť, mne sa neskutočne ľúbil, môžete to asi vidieť na mojej reakcii. Naozaj nepamätám si, kedy som mal takúto emóciu z filmu, nie to ešte z nejakého hororu. A všetci odviedli úžasnú prácu. Ja rozmýšľam, či som na niečo nezabudol, či som povedal naozaj všetko. Asi áno. Napíšte, aké vy máte pocity z tohto filmu, pretože za mňa toto je klenot. No a dajte like, odber, zdieľajte. My sa uvidíme pri ďalšom videu a čaute.